Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Z Bohom. Zomrel obľúbený herec. Odišiel rok potom, čo mu zomrela manželka. Z Bohom profesor Proton. Obľúbený herec z teórie veľkého tresku zomrel. Za svoju dlhú hereckú kariéru stvárnil mnoho rolí, seriáloví fanúšikovia naň určite spomínajú predovšetkým ako profesora Protona z teórie veľkého tresku. Herec a komik Bob Newhart odišiel z tohto sveta vo veku 94 rokov. Bob Newhart zomrel podľa webu The Hollywood Reporter vo štvrtok 18. júla v ranných hodinách. V posledných týždňoch bojoval s niekoľkými chorobami, naposledy vydýchol vo svojom dome v Los Angeles. Odišiel tak rok potom, čo mu zomrela milovaná manželka Ginie. Nivard podľa českého portálu Blesk pôsobil v umení viac ako 6 dekád. V USA si ho diváci zamilovali už v 70. rokoch vďaka programom The Bob Newhart Show či Na konte mal niekoľko nominácií na cenu Emmy, z ktorých jednu premenil v roku 2013, konkrétne bol ocenený za úlohu televízneho vedca a mentora Sheldona Coopera v teórii veľkého tresku. Oceňovaný bol aj ako komik, v roku 2002 mu bola udelená cena Marka Twaina. Okrem už spomínaného seriálu, kde stvárnil profesora Protona, ho u nás poznáme tiež z filmovej série o knihovníkovi Lomka Dobrodruhovi menom Flynn Carson, ďalej si zahral Elfa Otecka vo filme Vianočný škriatok. Objavil sa aj v námornej vyšetrovacej službe, zúfalých manželkách či pravej blondínke druhých.